Ahojte, výrobcu TRC z Litvy považujem za osobný objav roka. Je to samozrejme značka, ktorá už je aj na našom trhu, aj celkovo na trhu dávnejšie. Ja som jej na chuť prišiel až teraz. A toto je ďalší, musím povedať, že veľmi podarený model Mini. Dodáva sa v takejto obáločke. Musím povedať, že je to sympatické. Hneď prvé, čo ma napadlo, keď som to balenie videl, bolo, že by to bol veľmi vhodný darček. Je to už v podstate zabalené, čiže už to nejako baliť netreba, čo mňa osobne vždy veľmi poteší. A je to takýto drobec, ja sa k nemu za chvíľočku dostanem, ale ešte musím spomenúť, že aj tento maličký nôž prišiel s takým nejakým rodným listom, s materiálom, modelom, dátum narodenia, tvrdosťou a podpisom. Totižto tieto nože TRC sú robené ručne, alebo minimálne dokončované ručne. Výrobca uvádza, že vyrábané ručne, ale tak nebol som u nich vo fabrike, neviem. Dosť na tom tento drobec ja veľmi obdivujem, alebo mám taký nejaký pozitívny vzťah k týmto maličkým v úvodzovkách last ditch nožom, alebo celkovo nástrojom, teda tým nástrojom nejakej poslednej záchrany a podobne. Niečo proste, čo je maličké, skladné, človek to môže mať naozaj pri sebe stále, aj v plavkách by sa toto dalo nosiť niekde na krku. Tým pádom fakt mám to vždy pri sebe, nič mi nebráni mať to pri sebe stále. A tým pádom nedostanem s prázdnymi alebo s holými rukami v prípade, keď ten nôž alebo nejaký iný nástroj naozaj potrebujem. Hneď druhá vec, ktorá ma napadla, som spomenul tú obálku, že ma napadlo, že by to bol dobrý darček. Napadla, že v kombinácii s tým North American Arms mini revolverom by to bolo veľmi dobré, nejaké minimalistické alebo miniatúrne EDC, som sa smial, že plavkové EDC, doslova. Nôž sa dodáva s týmto kidexovým puzdierkom a má hneď niekoľko možností nosenia, ešte sa k puzdierku samotnému vrátim, nebojte sa. Jednak s touto šnúrou, klasicky okolo krku, musím povedať, že je to jeden z mála nožov zase, ktorý by som okolo krku naozaj vedel nosiť. Ten nôž tam je tak pevne, že naozaj, aj keď som veľmi skúšal, ťažko ho odtiaľ dostať aj na to vyťahnutie. Na krku je to vyťahovanie pohodlné. Tak to nejak vyzerá nôž samotný, naozaj drží tam ten nôž veľmi solidne, veľmi pevne. V podstate je to taká maličká preliačina, ktorá zapadá do tohto veľkého otvoru kruhového, nechcem povedať, že diery na tom noži, čiže tam tá plocha pomerne veľká, kde to drží, neviem, možno sa to časom vybehá viac, ale teraz je to naozaj veľmi pevné, veľmi solidné a mám z toho veľmi dobrý pocit. Ďalšou možnosťou nosenia je pomocou tohto gumového prievlaku. A ten umožňuje dve veci. Buď sa ten nôž dá v podstate nosiť kvázi klasicky na opasku, to znamená nejako v tejto polohe. Si to ja osobne predstavujem, že by to šlo. Ten nôž nemá problém tým, že ten pás je prúžny, gumený. Dá sa v podstate vyhnúť tomu opasku. Hej, mám to nejako takto. Druhá možnosť je v tej konfigurácii, v akej bol, to znamená nosiť to horizontálne, čo by mohlo byť tiež veľmi zaujímavé, lebo ten nôž tým pádom, že ten prívlak je takto čiastočne v podstate skrytý za tým púzdrom, tak v podstate aj ten nôž by bol veľmi dobre schovaný a dá sa to pekne natočiť. Čiže to by bola nejaká druhá možnosť. Samozrejme ten prívlak sa dá celý oddeliť, nahradiť niečím iným, a keďže tie kidexové skrutky sú štandardné, tak dá sa tam určite vymyslieť nejaký polohovateľný systém alebo niečo iné od nejakého tretieho výrobcu. Čiže kopa možností nosenia, čo vždy poteší. Puzdierko veľmi pekne správené, ten kidex je pekne zlícovaný, samé obole hrany, nikde nič ostré, nikde nič nezavadzia, nikde nič nereže, neškriabe. To, že tam nôž veľmi dobre drží, som už spomenul. Toto je nôž samotný, je to naozaj taký maličký nástroj, aký je podľa môjho názoru veľmi využiteľný. Strašne veľa ľudí v poslednej dobe podceňuje malé nože. Ja zase mám takú nejakú vlastnú skúsenosť, viem, ako často používam maličké spiderko, ktoré mám na kľúčoch, myslím, že to je Ladybug, a koľko veľa využití ten nôž má, takže viem, že aj takáto krátka čepielka sa naozaj uplatní, a ak ju máte naozaj ako nejaké núdzové riešenie alebo záložný plán popri ešte nejakom inom väčšom noži, tak určite to platí dvojnásobne. Predtým, ale než sa dostanem k tomu nožu nejako hlbšie, zo pár technických detailov. Celková dĺžka noža je 125 mm, dosť tu na tom ešte robí ten tvar tej spodnej hrany rukovete, on by to bolo teoreticky ešte kratšie bez toho. Z toho čepielka je 60 mm, hrúbka čepela je 4 mm, tým pádom aj hrúbka celého toho noža, keďže pochopiteľne je to
v podstate full tank, je to z jedného kusu. Typ ocele je N690, čo je oceľ veľmi podobná 440 C, teda má vysokú odolnosť voči korózii, mala by sa dať veľmi dobre nabrúsiť a takisto to ostrie by mala celkom slušne držať. Používajú aj známejší výrobcovia, napríklad Benchmade. Robí s touto oceľou, čiže zase je to kvalitný nôž, nie je to nejaký naozaj lacný kúsok z trhov, ako neckknifey, respektíve nože na zavesenie na krk väčšinou bývajú také slabšie. Toto je jedna z tých výnimiek. Pozdierko je Kidexové, tam asi nie je veľmi čo dodať. Ako som už načal, v podstate ten nôž je z jedného kusu materiálu, čo je takisto veľmi dôležité, ak sa na ten nôž máte nejako viac spoľahnúť, ak fakt chcete na ňom možno závisieť v nejakej núdzovej situácii, ale aj pri každodennom používaní proste človek ocení, že áno, ten nôž je z jedného kusu a teda niečo vydrží a z kusu poriadne hrubého, masívneho, všimnite si, naozaj je to hrubý kúsok, mne sa to veľmi páči, lebo jednak sa to dobre drží, tým, že tá rukoveď v podstate získava trošičku viacej na objeme, dobre sa to drží a ďalšia vec, tá čepielka, tá hrúbka tej čepele naozaj dáva pocítiť, že ten nôž by mohol fakt pekne veľa vydržať a že sa len tak nezlomí, nezničí. Tie otvory alebo tie výrezy ten nôž jednak odľahčujú. Musím povedať, že ten nôž je ľahúčky, naozaj aj s tým púzdrom je to celé veľmi ľahké a keď to človek má v ruke, skoro mám pocit, že nič nemá. Viem si predstaviť, že aj napriek tomu, že je to malý nôž, dalo by sa s ním pomerne dosť dlho pohodlne pracovať. Všetky hrany na tej rukuveti sú dostatočne otupené na to, aby nerezali, nezavadzali. Samozrejme má to svoje limity, skrátka dobre, je to takýto skeletový nôž, nikdy nebude taký pohodlný ako nôž s čienkami. A tu sa dostávam späť k tým otvorom, nie je problém, ktokoľvek zručnejší, šikovnejší, či už vopred alebo v prípade to nejakej, naozaj dostanete sa do situácie, kedy aha, teraz potrebujem ten nôž a potrebujem ho dlhšie nejako využívať, nie je problém možno aj s pomocou tej šnúry vyrobiť si pohodlnejšiu rukoveď alebo niečo, čo bude v tej ruke v podstate sedieť viac, alebo bude to plnšie, alebo ako to mám bližšie charakterizovať. Čiže dávam možnosti aj tomuto, prípadne fakt vopred, nepáči sa vám ten skeletový typ, chcete alebo obetujete tých pár gramov navyše, nie je problém z čohokoľvek cez tie otvory doplniť nejaké črienky, niečo pekné, čo sa vám páči, možno si tým ten nôž aj nejako personalizovať. Takéto zahlbenie zase sa stará o veľmi dobrý kontakt palec, ukazovák, čo je veľmi podstatné, čiže aj v prípade nejakého sebaobranného použitia si to predstaviť, viem. Čo by ale trošičku pri tomto čouku, neviem tomu nájsť nejaký slovenský ekvivalent, vadí, je práve táto hranka. Ona nie je ničím chránená a tým pádom mne osobne, mám hrubé prsty, ako náhle to chytím, tak mi to už cítim tú hranu, proste to druhý rod, dalo by sa povedať, na tom ukazováku. Čo veľmi príjemné nie je, samozrejme ako pár ťahov nejakým správnym nástrojom a dalo by sa to vyriešiť. Takisto v prípade, že by ste si robili nejaké tie rukovete, takisto sa to dá v pohode odstrániť. Ako pri tom občasnom použití, na ktorý je ten nôž, myslím, stavaný primárne, to absolútne vadiť nebude. Takisto som sa tu s ním hral, skúšal som, či je ostrý a podobne. Neporezal som sa ani nič podobné, čiže je to naozaj taký kozmetický detail. Tá čepielka samotná 6 cm naozaj stačí na oveľa viac prác, ako by si mnohí mohli myslieť alebo predstavovať. Takisto 6 cm úplne v pohode stačí na nejakú sebaobranu. V prípade, že by ste sa rozhodli ten nôž nosiť s nejakým takým účelom, prípadne ak ho nosíte ako EDT a stane sa niečo také, tak sa nemusíte báť, že ten nôž by to nezvládol. Má, aspoň mne sa zdá, keď sa na to pozerám, že je ten výbrus trochu dutý. Je to zase tak spravené, že malo by sa to dať úplne v pohode nabrúsiť. A tým, že vlastne je tu vytvorená tá hranka, ktorá sa mne nepáči, dá sa nabrúsiť tá čepielka úplne pekne celá. Takisto hrot je veľmi pekne hrubý, masívny, čiže aj pri nejakom možno bodaní, aj keď zase, sme to limitovaní touto akoby záštitou, ono to nie je záštita práve preto, že tá ruka sklzne
môže sklznúť na tú čepielku, ale pri tom nejakom podaní, ak si to človek dobre oprie do dlane, by aj ten hrot mal čo to vydržať. To zase, ak budete niečo páčiť napríklad, nie že by som odporúčal niečo páčiť nožmi, ale už vôbec nie takýmito maličkými, ten hrot je naozaj veľmi silný a len tak vás nesklame. Čiže asi toľko takýto maličký drobec, záložáčik, možno pre niekoho EDC-čkový nôž od TRC. Ďakujem, ahojte.